Dobrý deň, moje meno je Klaudia a rada by som vám predstavila realizáciu kuchyne Dálno v prevedení Matný lak. Pracovná doska je technický kameň Silestone. Má špeciálnu povrchovú úpravu, ktorá zaručuje jednoduchú údržbu. Okrem toho má vysokú odolnosť voči nasiakavosti, škvrnám a mechanickému poškodeniu. Kuchyňa je krásna aj znútra vďaka zásuvkám od spoločnosti Hetich, ktoré majú doživotnú záruku, výsuvnému systému vo vysokých skriniach a výsuvnému systému Le Mans v rohovej skrinke. Zásuvky od spoločnosti Hetich s doživotnou zárukou disponujú veľkým úložným priestorom. Integrované osvetlenie vo vrchných skrinkách, dres v bielom prevedení pod pracovnou doskou, medené úchytky a medená batéria dodávajú kuchyni jedinečný dizajn.